Každý deň navštíví McDonald's približne 70 miliónov ľudí. To je približne toľko, koľko obyvateľov má celé Francúzsko. Väčšina z nich pritom vie, že nejde o zdravé jedlo. Napriek tomu sa tam stále vracajú. McDonald's venuje 10 ročia výskumu toho, čo ľuďom chutí najviac. Nejde len o recepty. Veľkú úlohu zohráva psychológia, potravinárska veda aj marketing. Príbeh McDonald's sa začal v roku 1940, keď bratia McDonaldovci otvorili malú reštauráciu v Kalifornii. O niekoľko rokov zistili, že väčšinu tržieb im prinášajú iba hamburgery, hranolky a nápoje. Preto zjednodušili menu a vytvorili systém, v ktorom každý zamestnanec robil iba jednu činnosť. Vďaka tomu dokázali pripraviť jedlo oveľa rýchlejšie než konkurencia. Skutočný zlom však prišiel s podnikateľom Rayom Krokom. Ten pochopil, že tento model môže fungovať po celom svete. Začal otvárať nové pobočky a trval na tom, aby zákazník dostal rovnaký burger bez ohľadu na to, v ktorej krajine sa nachádza. Práve konzistentnosť sa stala jednou z najväčších výhod McDonald's. To však stále nevysvetľuje, prečo nám jeho jedlo chutí tak veľmi. Odpoveď sa skrýva v našom mozgu. Počas väčšiny ľudskej histórie bolo jedlo vzácne. Mozog sa preto naučil odmeňovať potraviny bohaté na cukor, tuk a soľ, pretože obsahovali veľa energie. Tento mechanizmus funguje dodnes a presne na to McDonald's stavia. Potravinársky vedci používajú pojem bliss point, teda ideálny pomer cukru, soli a tuku, pri ktorom väčšina ľudí vníma jedlo ako mimoriadne chutné. Ak je soli alebo cukru príliš veľa, jedlo prestáva chutiť. Ak ich je málo, pôsobí nevýrazne. Cieľom je nájsť presnú rovnováhu. Práve preto majú produkty McDonald's tak podobnú chuť bez ohľadu na to, kde si ich kúpiš. Najlepším príkladom sú hranolky. Na prvý pohľad vyzerajú obyčajne. V skutočnosti za nimi stojí prekvapivo zložitý proces. Zemiaky musia mať správny obsah škrobu aj cukru, aby boli po usmažení zlatisté a chrumkavé. Po nakrájaní sa blanšírujú, vysušia a predpripravia ešte predtým, ako sa dostanú do reštaurácie. Tam sa smažia pri presne stanovenej teplote a hneď po vytiahnutí sa osolia. Aj niekoľkominútové meškanie môže výrazne zmeniť ich chuť aj konzistenciu. Okrem chutí zohráva veľkú úlohu aj vôňa. Keď sa hranolky smažia, vznikajú stovky aromatických látok. Mozog si túto vôňu veľmi rýchlo spojí s príjemným zážitkom a už po niekoľkých návštevách môže samotná vôňa vyvolať chuť na jedlo. Nie je to náhoda, že vôňa hranoliek je často to prvé, čo človek po vstupe do McDonald's zacíti. McDonald's však nestavia len na chuti. Veľkú úlohu zohráva aj to, ako sa po jedle cítime. Väčšina produktov obsahuje veľké množstvo rafinovaných sacharidov, ktoré sa v tele rýchlo rozložia na glukózu. Hladina cukru v krvi preto prudko stupne, no rovnako rýchlo môže aj klesnúť. Výsledkom je, že hoci si práve zjedol celé menu, o pár hodín môžeš mať pocit hladu. Svoje robí aj samotný Big Mac. Obsahuje kombináciu mäsa, syra, omáčky, žemle, cukru, soli a tuku v pomere, ktorý je pre väčšinu ľudí veľmi atraktívny. Nie je to náhoda ani šťastie. Každá ingrediencia bola počas rokov upravovaná a testovaná tak, aby chutila čo najväčšiemu počtu zákazníkov. McDonald's navyše nepredáva jedlo iba chuťou, predáva ho aj očami. Ak sa pozrieš na väčšinu reštaurácií McDonald's, všimne si dominantnú červenú a žltú farbu. Obe sa v marketingu používajú už 10 ročia. Žltá priťahuje pozornosť a pôsobí energicky. Červená sa často spája s chuťou do jedla a naliehavosťou. Nie je to jediný dôvod, prečo sú použité, ale určite to nie je náhoda. Rovnako premyslené sú aj reklamy. V nich takmer nikdy neuvidíš studený burger zabalený v papieri. Mäso je šťavnaté, syr dokonale roztopený a zelenina vyzerá často práve odtrhnutá zo záhrady. Cieľ je jednoduchý, vytvoriť v tvojej hlave obraz dokonalého jedla ešte skôr, ako vôbec dojdeš do reštaurácie. Veľkú úlohu zohráva aj nostalgia. Mnohí ľudia chodili do McDonald's už ako deti. Happy Meal, hračky, detské kútiky či návšteva po škole vytvorili pozitívne spomienky, ktoré si mozog spája s touto značkou dodnes. Keď sa tam po rokoch vrátia, nevracajú sa len kvôli burgeru, vracajú sa aj kvôli známemu pocitu. V posledných rokoch sa čoraz viac hovorí aj o ultraspracovaných potravinách. Ide o výrobky, ktoré prešli viacerými priemyselnými úpravami a často obsahujú pridané emulgátory, stabilizátory, arómy či zvýrazňovače chuti. Mnohé produkty z fast foodov do tejto kategórie patria. Samotné označenie ultraspracované ešte automaticky neznamená, že je potravina nebezpečná, no výskumy ukazujú, že ich častá konzumácia sa spája s vyšším rizikom obezity, cukrovky druhého typu aj srdcovo-cievnych ochorení. To však neznamená, že McDonald's je jed alebo že si ho nikdy nemôžeš dať. Rozhodujúce je najmä to, ako často ho ješ a aký je tvoj celkový životný štýl.